Dnes ráno bolo pred materskou školou na Prešovskej ulici v Bratislave živo ako v úli. Vyše 100 detí zo škôlky sa tu chystalo na svoj prvý spoločný výlet autobusom. Detskú radosť z tejto mimoriadnej udalosti nevedel pokaziť ani nečakaný dážď. Tak predsa ideme. Detský autobus Bratislava, ktorý dostala správa materských škôlok od Slovenskej národnej rady, rozváža detský drobísk už niekoľko dní. Denne sa ním odvezie vyše 200 detí a úžitok je na obidvoch stranách. Učiteľky sa nemusia obávať prechodov cez rušné mestské ulice a deťom sa umožňuje využívať krásy prírody až do 15. októbra. Program ciest a poradie jednotlivých škôl je určený dopredu a deti zo všetkých bratislavských škôlok sa v priebehu leta dostanú do prírody viackrát. Budú si môcť užívať slnka, vzduchu a zelene do sýtosti. Hoci dvory a záhrady majú aj pri škole, ale toto je predsa len niečo iné. Môcť cestovať niekam von za mesto.